A títo páni budú vďační, že im zrobíte spoločnosť. Verte mi. Sme veľmi vďační, naozaj. To sú veľmi pekné slova, ďakujem pekne. Pekne voňajú. Prečo? To lebo sme opratí, to keby si bol s nami včera. Jen tam tá diera, to sme neboli my. Snažíme sa vyhýbať takýmto ľadovým úsekom, ale... Aj keď sme včera na takých ľadových úsekoch si pekne porozbíjali huby. Áno. Ale nič vážne. Máme tu svinstvo, takže budete lepšie vidieť. Vítajte na 5. dni zimnej SMPčky. Začínali sme o veľkom Šariši a tam sme nezačali teraz nahrávať, lebo samé asfaltky nezaživné. Navyše videli ste odtiaľ livestream, takže na čo? A tu sme si povedali, že tento úsek, kde sa bezpečne prechádza cez frekventovanú cestu prvej triedy a kde ideme popod diaľnicu, je možno vizuálne super atraktívne. Pravda. Dnešný diel asi bude jeden z tých menej vizuálne atraktívnych. Inak nemali by sme kecať bez predstavenia nášho dnešného kamaráta. Presne to tak. je Borisa, ktorý si povedal, že nás bude dneska sprevádzať, na čo sa veľmi, veľmi tešíme. To, ako sme spomínali, že tie prvé dni boli také osamotené, ale stále nám viac a viac z vás píše, že sa ku nám pripája a je to veľmi osviežujúce, kecáme celou cestou, nachádzame spoločné témy. Takže je to super. Oveľa lepšie sa ide. Áno. Dozvieme sa niečo o nových ľuďoch, dozvieme sa niečo o miestnych pomeroch. Priamo od miestnych máme druhý deň vlastne miestneho vodcu horského, aj keď teraz veľmi do hôr nejdeme. Čo tam mám? Nejakého hajzlosu tam mal. Každopádne dnešný diel nebude tak vizuálne zrejme atraktívny. Je to taká povinná jazda, pretože sa ideme motať pomedzi obce. No teraz riskujeme, že to každý vypne. Budú tam pekné veci. Bude tam napríklad smetisko, bude tam... Diaľnica. Tá obec Janov, Strelnica, áno. Bude tam tá obec, kde sa kúri pneumatikami. Takže bude čo vidieť. Neodchádzajte. Yes! Dámy a páni. Vošli sme do lesa. Ale akého pekného. No, teraz to tu nevyzerá tak, ako niektorí si možno spomínajú. Zas tu mám sračky na tom objektíve. Čo je nejaký chlp. Tu sme robili ten erotický photoshoot, pamätáš sa? Áno, pamätám sa. Ale vtedy ten koridor stromovo-kríkový bol taký veľmi hustý. Aj sa mi zdalo, že to bol taký chodník len na jedného muža. Hej. Teraz je to tu o dosť iné. A pekne sfarbený. Hej. Som rád, že už sme tu trošku si odpočineme od tých asfaltiek, lebo tam, čo sme od tej strelnice vychádzali rovno do zákruty, kde si to autičkári teda pekne pálili. Hej, tu nahrával som také tie estetické úseky, čo sme mali teraz za sebou. Je to fakt, že tam sú tak tá asfaltka tuto je tak nebezpečná a tak frekventovaná. Aj dokonca ja som zobral jeden taký záber, že za horizont nebolo vidieť, to bolo ešte medzi Veľkým Šarišom a Malým Šarišom. A tuto tie zákruty, kde v podstate ťa auto uvidí na 10 metrov prvý raz na 15. Ale hlavne aj toto sú také komunikácie, kde to poznajú miestni. A teda 70 sa tu nedodržiava, lebo však ja tomu chápem, keď tady to jazdíš 20 rokov, tak však no. Ale nikto nečaká, že za horizontom v zákrute pôjdu traja debili s palicami, hej? A ešte k tomu po tme. A pešo po asfaltovej ceste. Toto je... Sme tu a žijeme. Sme tu a žijeme, presne, tak sa na to treba pozerať. Bohu, ale bolo by super, kebyže to tak ostane aj s ostatnými ľuďmi. Takže by bolo fajn, kebyže sa to nejak odkloní aspoň od týchto naozaj nebezpečných úsekov. Keď je rovná cesta, kde je vidieť na kilometr, tak budíš. Ale tieto serpentínky, tak to je fakt nebezpečné. Je to tak a Boris dnes s nami pôjde asi hodinku po tme, tak ak sa nemýlim do nejakej 3/4 s nami. Do 3/4 na 6. Máš čelovku? Dve baterky.
Výborne. Tak to máme 6 človek, to je super. Yes. Môžeme sa ovešať ako poľský kamión. To bude super. A možno nás aspoň budú lepšie vidieť. Áno. A keď rád by som bol, keby už asfaltky neboli. Ježišmária, batériek máme. Batériek máme ešte viac ako človek. Dobre. Je to zažitok s týmito pánmi. Je to zážitok? V akom zmysle? Či chceme to počuť? Je jedna vec vás vidieť v telke a druhá vec tráviť s vami čas. Odporúčam to každému, aj keď sa vám to možno z tej telky nezdá, ale je to úplne iný pocit a zrobíte niečo pre seba hlavne. A títo páni budú vďační, že im zrobíte spoločnosť. Verte mi. Sme veľmi vďační, naozaj. To sú veľmi pekné slova, ďakujem pekne. Pekne voňajú. Neviem prečo. No, lebo sme opratí, to keby si poslali včera. Radko možno ešte doteraz grcia z nás. Ako včera sme mali taký ten, že už sme mali obnosené nejaké tie veci 4 dni. A dnes sme takí jak azuritkovia. No. Ale merino netreba prať. A vieš čo, aj to sa vie prehrotiť. Vie, ale zo pár dní to vieš akurát vyvetrať. Áno. Aj ponožky, aj leginy, akurát keď si do nich dobre naprdíš za celý deň, tak OK, ale aj tričko, aj ponožky. Toto je sila merina, že nesmrdíte. Presne tak. Strašne sa teším na tú zastávku v obci Janov, keby sme sa mohli osviežiť. Výborný občerstviť. nápad. Už mi začína trošku škvrkať. Tento batok musí byť domov prázdny. Tam musíme. Borisovi musíme zožrať batoh. To je jak na tých amerických návodoch, čo sa týka všetkých predmetov, čo si tam nakupuješ, tak kamarát si tiež objednal batoh z Ameriky a boli tam aj také obrázkové dokonca ikonky, ako na ťa apelovali, že nedávať si to na hlavu, nezazipsovať, že sa zadusíš. A potom ten posledný bol, že nezjesť. Ale. Áno, že ako... Nesmieš zjesť batoh, hej? Áno, nemal by si zjesť batoh. Ako manželka sa snažila, zrobila čaj, ktorý, keď ideme do Tatier na turistiku, tak to je výnimočný čaj. Jedna vec. A potom sú tam expedičné žemle. Expedičné žemle? Yes. To sú expedičné žemle pre nich. Tak to pomenovala? Potom vám povieme, čo sa v nich nachádza. Povieme vám recept na expedičné žemle. Takže vyčkajte si. Napriek tomu, že toto video je esteticky nezaujímavé, dozviete sa tu zaujímavé veci. Yes. A sme tu. Kde? V Janove. Obedzi Janov. Johnny's. Naposledy sme tu boli pred 2,5 rokmi, Johnny. Ako na mnohých miestach našej cesty. Teraz pozerám, že tá obec je väčšia, ako si ju pamätám. Ja sa teším na tú zastávku. Dúfam, že nedopadla tak ako zastávka v obci Hradisko. Kde už... Pravda, potom by sme sa museli hrať takú zábavnú hru, že hľadať ten dom, z ktorého išiel ten hnusný dym. Ja som ho už našiel. Hej? Myslím, že viem, ktorý to je, ale zo slušnosti ho nebudem teraz ukazovať, lebo ešte si nie som istý. Ale... On ani nemal komín, on mal takú rúru. Áno. Ne? A ideme opäť raz sa napojiť na kúsoček asfaltky, ale tento kúsoček prežijeme, len dúfam, že mi nejaké auto nezoberie ruku. A rozcestníček Janov. Yes. Yes. Janov. Takže máme tu dôkaz, priatelia, že sme v Janove. A Jano je rovno pod rozcestníkom. Ako sa cítiš? Malý pod týmto. Na dôchodku by si sa mohol presťahovať, Johnny Boy. Ja sa presťahujem do Plešivca alebo Topornice. Ľubovec, tam je tá krčma, kde si zhejtoval Šariš naposledy. Počkaj, to bolo u tej veľmi milej postaršej dámy? Áno, tam. Sedeli na tej terase, čo tam boli tie kvetináče, že? Tam si sa dosť otváral. Áno, otváral som sa jednak na Šariš a jednak na tú dámu, ktorá bola tak ochotná ako riť. Tak aj takí ľudia musia byť. Potom si viacej vážime tých ochotných. Takí ľudia nech nepracujú v segmente, kde sa stretávajú s inými ľuďmi. Ale potom si viacej vážime tých ochotných. A ešte je tu veľké pozitívum jedno, že dnes sa tu teda nekúri evidentne pneumatikami u susedov. U susedov, tak.
Dobrúčko, Johnny lepí našu. Toto je pekne pošušlaná. Tá nálepka, teraz si ju tam nalepil a vyzerá, keby tam už bola 2 roky. To sa mi páči, tento efekt. To sú ešte tie, ktoré si ja prekladám furt z nohavíc do batohu, z batohu do nohavíc. Takže niečo už majú za sebou. Aha. Dobre, poďme si odpočinúť na zastávku. Ideme zožrať Borisový batoh. Presne tak. Borisov batoh zožeriem. Tento smradlavý dom to bol, že? Áno, áno. Yes! Ale táto zastávka je super. Tomu ver. Yes! Pomáhať a chrániť. Pomáhať a chrániť. A náš najbližší cieľ je Ľubovec. Ľubovec. Pol hodina a potom Prokopov mlyn, Johnny Boy, to už je v lese. Der Mlyn. Yes. Mil. Milf. Milf. Prokopová milfka. No, Prokopová milfa, tak ideme. Že sme vás včera spomínali večer na Ďurkovej, pán Chatar sa na vás už nevie dočkať. Držíme palce. Áno, to je to. Oh, nice. No, pardon. Vítaj v Ľubovci, Johnny. Aha, okej. Tu sme pri krčmičke, kde si hejtoval Šariš, pamätáš sa? Á, toto je ona? To je ona. Kľudne celý sačok si berte. V tomto bode v Ľubovci, priatelia, sa lúčime s Borisom, s našim dnešným sprievodcom, ktorý nás... S naším zásobovateľom. Zásobovačom, hej. Niekam to dáme. Ak to môžeme teda zobrať. Ideálne do huby. Ideálne do huby, hej. Dobre, tak Boris, ďakujeme ti veľmi pekne, že si s nami bol. Borisko, bolo to veľmi príjemné, chlapina. Ja ďakujem veľmi pekne vám za príležitosť a ešte odovzdám vám pomáhať a chrániť, že by ste došli zdraví a ďalší ľudia mohli s vami zdieľať také pocity ako ja. Ďakujem veľmi pekne, máme svetielko na cesty. Kokso, ďakujeme veľmi pekne, úžasné. Ďakujem veľmi pekne. No a takúto možnosť máte aj vy vždy s nami. Takže budeme radi, ak sa budete pridávať. Odporúčam absolvovať, stojí to za to. A závidím, že nemôžem pokračovať ďalej. Môžeš. No môžem, jasne, môžem. Len asi by sa to skončilo rozvodom, pravda, chápem. This is zer, niče. Ocitli sme sa v tomto, podľa Peťa, príjemnom, podľa mňa strašidelnom lese. Ale možno len preto, že je večer. A možno aj preto, že moje telo neočakávalo ten zvrátený strmák, ktorý nás čakal za No vidíš, tak ti vybil dých, že už ani nevieš tú svoju geografiu. Vybil mi dých, vybil mi pamäť. Tuto ideme asi, brother boy. Áno. Blížime sa nebezpečne k Prokopovmu mlynu. Sú tu povešané biele stužky, ktoré zrejme tu boli povešané kvôli nejakému behu. Ale takto v noci vyzerajú super. Ale naša imaginácia nám opäť raz vytvára fantasmagorické príbehy. Presne tak. Zase sme si vymysleli, že tu určite bude nejaký klan, ktorý tu láka ľudí do lesa. Potom tu s nimi robí všelijaké veci. Táto breza s tými hríbikmi, to je nice. Zase ideme do kopca. Potím sa ako prasa. Myslím si, že nič okrem tvojej čelovky nebude v tej kamere vidieť, brother boy. Ale dobre bude. Dobre bude? Ešte bude tvoju čelovku vidieť. Fakt, toto šlapanie, to bolo prekvapivé po dnešnom krásnom dni. Ja už som mal také dobre vyvážené a vybalansované teplotné levely, že som si povedal, že už si možno aj bundičku dám, keď je takto večer. A bolo mi tak dobré, aj rukavice, aj čiapka, že dobre mi je, nepotím sa.
teraz kurva, zase. Áno. Teším sa na Prokopov mlyn, pretože odtiaľ je to už z kopca až do Kysak Brezie. Yes. A odtiaľ do Kysaka. Yes. Ale inak, dneska fenomenálny deň. Boris bol extrémne osvieženie a je to príjemné. Zobrali by sme ho do party. Určite. Zobrali by sme ho do party, lebo je to uvedomelý chalanisko. Veľmi nám pomohol svoju, nielen prítomnosťou, akože nám leteli tie hodiny a kilometre, že takto. Zrazu je, že bum, ty kokos, 3,5 hodiny. Dobre sme porečnili. Hej. Nažral nás. Nažral nás, napil nás. Ešte aj niečo nám dal na cestu. Napil nás. Tam nejaké mandle. Vychlastali sme mu čaj a tak. Nejaké fotečky a videjka máme ešte od neho poslané. Takže to ešte popostujeme. Pozdravujeme ťa, Boris. Boris, pozdravujeme ťa. Aj tvoju krásnu ženu. A pozdravujeme... Ktorá mimochodom vyhrala kašičky. A aj toho synčeka. Prokopov mlyn, Johnny boy. To takto večer, to strašidelné. Teda, malo by to byť to miesto. Nič iné tu široko ďaleko nemá byť. Oj. Taká stolička. OK. Je to taký rapist forest, taký rapist plac. Ešte hen tam v tej štrbinke, vieš, medzi tými doskami, keby sa tam také oko ukázalo. To by bolo krásne. Taký, hory majú oči moment? Yes. Johnny, ty máš dobré chute na to, čo sa má stať. A tu by sme sa mohli v podstate aj rozlúčiť, brother. Áno, v takomto strašidelnom Lebo... vode. Urobíme to takto. Pasni sa. Priatelia, majte sa, z Prokopovho mlynu vás pozdravujeme. Ako vidíte, už vidíte nič, lebo je tma. Teraz nás čaká tiahla nudná cesta do Kysaku. Áno. Dúfame, že dnešná vizuálne neputavá časť vás aspoň uspokojila našimi debilnými rečami. Snažili sme sa. Ďakujeme a máme koniec 5. dňa. 5. dňa. Čaute. Čaute. No nice, ty si to vypol.